Pôvabné obrázky výtvarníčky Aleny Bugárovej lemujú schodište vedúce na niekdajšiu ženskú galériu Nitrianskej synagógy, vzácneho dedičstva mesta pod Zoborom. Pozývajú domácich aj zahraničných návštevníkov poprechádzať sa históriou a zamyslieť sa nad budúcnosťou. Alenka, rodáčka z Piešťan, absolventka výtvarno-pedagogických štúdií. Pôsobila v rokoch 1964 až 77 ako učiteľka výtvarnej výchovy na základnej škole na Groslingovej ulici v Bratislave. Od roku 1977 pracovala v Slovenskej národnej galérii v Bratislave. Bola jednou z prvých odborníčok na výchovu umením. Dlhodobo žijúca s manželom Jozefom v Bratislave, koncom 90. rokov 20. storočia prežili spolu 10 krásnych rokov v meste pod Zoborom. Alenka bola očarená historickým mestom a kreslila a kreslila. Jej životnej filozofii dominuje cit pre pozitívne spolužitie ľudí rôznych vierovyznaní a hľadanie toho, čo ľudí spája a nie rozdeľuje. Svedčia o tom aj jej obrazy, na ktorých sa spoločne mierumilovne vypínajú veže kostolov Starého mesta, Hradnej katedrály, v susedstve s kopulami synagógií. Aj naklonenými pamätníkmi starobilého židovského cintorína na Klokočine. Obrazy, no nie len to. Manželia Bugárovci sa aktívne zapojili do kultúrneho a spoločenského života v Nitre. Svojím prístupom mnohých oslovili, nadviazali krásne priateľstvá, živo sa zaujímali o veci verejné. Alenka klopala na mnohé dvere, presviečala a vysvetľovala. A tak na sklonku 20. storočia nemalým dielom prispela aj k záchrane synagógy a jej premene na súčasný stánok umenia a kultúry. Nepochádza zo židovskej rodiny, ale s vrodenou toleranciou voči inakosti aktívne pôsobila aj v spoločnosti kresťanov a židov, organizovala prednášky, podporovala výstavbu nádherného evanielického kostola v Nitre. To, čo bolo pekné a zaujímavé, propagovala v tlači a tak sa stala aj poslom pozitívnych správ o dianí v Nitre. Ani po rokoch a po návrate do Bratislavy sa nitky nepretrhli. Priateľka mnohých z nás, Alenka Bugárová, vo februári tohto roka jubiluje. Nepatrí sa prezrádzať vek dámy, ale ona nám to prepáči. V kruhu rodiny a priateľov sa dožíva krásnych 90. narodenín. Aj keď jej fyzické zdravie už neslúži tak ako predtým, je stále aktívna a zaujatá pre všetko pekné a zaujímavé, čo sa vo svete deje. Je pravidelnou návštevníčkou klubu mladých seniorov Priženého Bratislava. Zapája sa do diania okolo seba aj prostredníctvom telefónu či sociálnych sietí. Na svete je veľa galérií s tisíckami slávnych obrazov. Obrázky Alenky Bugárovej medzi nimi nie sú. Visia v úvodzovkách, visia však v našich srdciach mnohých z nás, ktorých máme radi a vážime si ju. Jej pôvabné uličky, krajinky, portréty, ale aj ex-librisy či novoročenky sú súčasťou takej galérie, ktorá nemá vo svete páru. Milá Alenka, ďakujeme ti za ňu. K narodinám ti prajeme veľa zdravia a pekných zážitkov s priateľmi. Katarína Potoková s rodinou a komunitou v Nitre.
da da da